Takže tu je Fernando LP a ja vás vítam u ďalšieho videa. Takže toto video bude aj updateové video, kde si ukážeme nový update. Nachádzame sa na svete Nevs Daily. Takto sa to píše. A tu sú vlastne všetky veci, čo prišli nové. Vždy z každého updateu, takže vždy keď je nejaký update, tak choďte sa sem pozrieť. A prvá vec, čo je nová, je Invisible Shirt, čo je vlastne neviditeľné tričko. A má hodnotu 5 wordlockov. Potom Tingamike. A to má hodnotu wordlock, ale vôbec neviem, na čo to je dobré. Potom Cubed Cow, čo je vlastne taká ako keby kráva v krabičke. Potom tento blok nový. Potom taká nová brada. A tento update priniesol okolo 12 nových vecí, až 15. A tento blok, čo sa mne osobne strašne páči, Rochambeau blok, čo je Dice blok plus Boulder. A on má hodnotu 2 wordlocky. A vidíte, že on mení ako keby nejaké veci. A strašne je to pekné. Potom je tu táto rastlina, toto tričko, tento blok, tieto vlasy a schody. A ešte jedna vec je tu nová a to je v obchode. A to je tento zombie jammer, ktorý keď máte položený na svete, tak vlastne zombisi tam nemôžu byť, teda vôbec môžu tam byť, ale nemôžu infektovať, čiže sa tam neroznáša zombisi sa tam tým pádom neroznášajú. A to je z tohto videa tak všetko. Ahoj.